vážiť našej štolskej televízie Klopačka. Toto je naše improvizované štúdio, z ktorého vám budeme prinášať reportáže nielen zo života našej štoly, ale aj zo života našej obce Hodruša Hábre. Vlastne v tomto školskom roku sme skúsili pracovať s niečím, čo som teda nazval televízne štúdio alebo televízia Klopačka. Jedná sa o voľnočasovú aktivitu, ktorá není nejak presne inštitucionalizovaná. Je to vlastne nejaký útvar, v ktorom sa stretávame so žiakmi úplne dobrovoľne a snažíme sa pracovať s nejakou audiovizuálnou technikou a vytvárať dokumenty a reportáže zo života školy. No a škola mala takúto techniku? Škola zabezpečila takúto techniku, aspoň teda v tom základnom zložení, tak aby sme mali na čo nahrávať video, aby sme mali čím snímať zvuk. Pre vlastne nejaké štúdiové nahrávanie sme zabezpečili také mobilné štúdio, tvorené plátnom a štyrmi svetlami, také základné vybavenie, keďže vlastne škola má limitované možnosti priestorové, tak vlastne tieto stretnutia prebiehajú v učební informatiky, kde vždy teda to štúdio rozložíme a potom to štúdio zložíme, keďže nemáme mať kde trvalé umiestnené toto štúdio. No, nemala som s tým žiadne skúsenosti, chcela som to vyskúšať, ale chodievam na recitačné podujatia, tak som to chcela vyskúšať. No a čo je ľahšie teraz? Recitovať? Mať niečo takéto naučené? Alebo nechať sa filmovať? V podstate tam je to trošku iné, že tam dokopy nikto ťa nepočúva, jeden jediný človek, tvoj kameraman, ale na druhej strane vieš, že tam potom môžu byť ďalšie stovky, možno tisíce ľudí, čo to budú vidieť. Takže čo je ťažšie? No, ťažšie je moderovať, lebo musíme sa naučiť aj rozprávať tak z hlavy a nie len naučené texty. Takže recitácia je ľahšia. No, robíš to koľko? Toto myslím. Tento rok alebo už? Iba aj tento rok. Tento rok. Ono sa to predtým vôbec nefungoval, vôbec ten krúžok. No. Hej, že. No dobre, no tak a ako by si sa sama posúdila, ide ti to, máš v niečom rezervy, alebo čo ti povedali títo starší spolužiaci, čo by si do budúcna mala vylepšiť? Tak určite mám dať rezervy a neviem, čo by som mala vylepšiť, ale budem sa snažiť na sebe pracovať. Už si robila nejakú tú reportáž? Áno, robili sme už najmenej 3 reportáže. No a čo, aké boli ohlasy? Zverejnili ste to pravdepodobne na internete? Tak? No, spolužiaci, kamaráti, čo? Videli to vôbec? Niektorí to videli, ale ja to nerada pozerám na seba. No ale pýtam sa, aké boli ohlasy, že či ti niečo niekto povedal, že to bolo fajn, alebo že tam si bola taká, alebo onaká, že by si mala to. Hej, povedali, že to bolo fajn, ale ja to tak neberem veľmi. Pochvalu aj malý darček na pamiatku. Rodičia, hrdí na svoje ratolesti, už môžu chystať školskú tašku a peračniť, lebo v septembri sa z nich stanú už ozajstní školáci. Áno, robíme to naozaj, robím to ja, robím to dobrovoľne, robím to vo svojom voľnom čase, robím to pre radosť. Tie deti tam chodia, pretože tam chodiť chcú a to je mimoriadne dôležité, lebo voľnočasové aktivity organizované ako cez krúžkovú činnosť sú určite vynikajúce, ale často dochádza k istým momentom, kedy žiakov tá konkrétna činnosť prestáva baviť.
Častokrát sa prihlásia na takú aktivitu v septembri a potom už neskôr ako keby ten záujem vyprchá. Takáto činnosť nie je v našom televíznom štúdiu limitovaná žiadnymi, ako by som povedal, veľkými očakávaniami. Naozaj vychádzame len z toho, že deti niečo robiť chcú a my im to robiť umožníme. Nazvali ste sa teda, že televízia Klopačka, to znamená, že plánujete niečo pravidelné, nejaké relácie? Že... Áno, nazvali sme sa televízia Klopačka, názov vychádza z hlbokej banskej histórie tohto regiónu, preto práve Klopačka, aby sme sa identifikovali s touto, myslím si, že dôležitou historickou súčasťou tohto regiónu. No a preto televízia, že plánujeme robiť reportáže v nejakých periodických cykloch. Zatiaľ teda to robíme po mesiaci, čiže vydali sme reportáž za mesiac apríl. Ale popri tom samozrejme robíme aj menšie projekty, kedy sme robili ku dňu matiek nejaké pásmo. A ešte pokiaľ sa nájdu také podujatia, ktoré by si zaslúžili nejaký samostatný vstup, tak samozrejme nemusíme za každým čakať celý mesiac, kým sa niečo nazbiera, ale pokiaľ bude nejaký zaujímavý materiál, tak to pripravíme pre našich divákov a budeme to zverejňovať aj mimo toho cyklu raz za mesiac. Na internete. Na internete, áno, teda, že vlastne sa jedná zatiaľ o YouTube-ový kanál. Aj predtým som už robil v Zuške. V Zuške čo? V takomto nejakom odbore, že ste robili videá? Áno. Takže ty vlastne len pokračuješ aj. A tam si už skončil? Či ešte aj tam Aj tam chodím zároveň s týmto. Aha, tak teba to riadne baví. A čo teda doma natáčaš? Čo si robil? Prečo si sa vlastne na to dal? Alebo teda venuješ sa fotografii? Som sa ťa ani nespýtal. Alebo nie, točíš videá? Ja som na videách, mňa točí ja iný. Niekedy si trénujem, alebo niekedy máme úlohu a niekedy len tak zo strany. No ale ty si tu na tomto krúžku teraz ako moderátor, hej? No. Dobre som to pochopil. Ale zároveň vieš aj natáčať, hej? No. Natáčaš. A prečo si sa dal na tú úlohu moderátora? Chcel si to vyskúšať aj z tej inej strany? No a čo? Ako to ide? Čo je ľahšie? Byť kameramanom alebo redaktorom? Asi redaktorom. Prečo? Lebo technika? Technika je niekedy ťažká a môže sa to niekedy pokaziť alebo... A takto? Nemáš problém sa rozprávať alebo teda nie. Hovoriť nejaký monológ rovno do sklíčka, kde nie, nikoho nevidíš? Nie, aj na deň matiek som bol hovoriť. No, čiže vystupuješ takto verejne, v podstate si zvyknutý. A nemal by si teda tým pádom chodiť v Zuške do dramatického krúžku? Áno. Mal? Či chodíš? Chodím. Aj ty chodíš? Už 4 roky. Aha, takže ty si vlastne aj fundovaný tým pádom moderátor. No a čo ste tu vytvorili, myslím, na tú základnej škole? Aké videá, kde si... Aj deň zeme bol, potom prváci, zápis prvákov a uvítacie nejaké tie videá. Pre našu základnú školu to má, myslím, veľmi hlboký význam z hľadiska toho, že sa snažíme ponúknuť našim žiakom a ich rodičom niečo, čo by bolo akýmsi spôsobom signifikantné a rozpoznateľné medzi ostatnými školami, aby sme dali vedieť, že napríklad aj na takejto malej škole dokážeme spraviť a zrealizovať pomerne výnimočný projekt, ktorý je dôkazom toho, že tu máme dosť takto kvalitných pedagógov aj kvalitných žiakov a dokážeme im ponúknuť niečo, čo tu v okolí nie je minimálne tak bežné a dokážeme nad tým pracovať a tú myšlienku ďalej rozvíjať, čo môže byť naozaj zaujímavé aj pre budúcnosť školy. Dnes ste práve mali práve nejakú takú nezvyčajné, nazvem to, stretnutie, respektíve workshop, že ste tu mali takých starších pomocníkov od tých detí, myslím, zo dvoch stredných škôl. Takže dnes sme organizovali workshop kvôli tomu, že naše skúsenosti z práce s audiovizuálnou technikou sú obmedzené
a napriek tomu, že ja isté skúsenosti mám, stále potrebujem aj ja sám na sebe pracovať, vzdelávať sa v tom, čo chcem vlastne odozdať deťom. No a keďže na dvoch školách, ktoré sú tu v regióne, či už je to umelecká škola tu v Hodruši Hámroch alebo stredná odborná škola v Žarnovici, sú odbory, ktoré sa práve venujú buď práci s fotografiou alebo s grafikou, kde prichádzajú vlastne žiaci do styku na odbornej úrovni s audiovizuálnou technikou. Tak som poprosil pánov riaditeľov z týchto dvoch stredných škôl o spoluprácu a v dnešný deň nám teda poslali k nám do školy na tento workshop svojich žiakov, ktorí v takých dvoch celkoch foto a v druhom celku video pracovali s našimi žiakmi, učili ich ako zhotoviť fotku, ako zhotoviť video, ako nastaviť zariadenie pre prácu s videom, s fotografiou a potom neskôr ako tu ten materiál spracovať prostredníctvom nejakého editačného softvéru, či pre prácu s fotkami alebo prácu s videom. Takže naši žiaci, teda, ktorí sú členmi televízie Klopačka, sa učili pracovať naozaj od skúsených práve s takouto technikou. Ja som začínal v podstate v škole, nebolo to doma. Som začal, keď sme sa to v škole začali učiť. A my sme to mali tak akože dobre zariadené v tom, že to bolo najprv že teória, až potom sme robili teda niečo v programe alebo čo. Takže to bolo také, že teoreticky jednoduché, že sa nezačínalo s ničím ťažko, že mi to išlo tak plynulo v pohode, že nemám pocit, že som mal s niečím problém, len teraz už keď sa snažíme robiť niečo lepšie, tak je problém, aby to bolo lepšie. No, aby bol nejaký nápad, aby sa to dalo nejako urobiť, aby to vyhovovalo. Je niečo, s čím by si sa mohol pochváliť? Akože niečo, čo si možno zverejnil, možno si poslal do súťaže, alebo sa to páči len tebe, alebo možno tvojim blízkym? Tak neviem, máme na škole zo pár takých prác, že sa prezentovali aj pred niekým iným, ale takto na internete asi z mojej roboty nenájdete nič asi. No aj vy sem teda chodíte pomáhať takto s týmito mladšími. Čo teda na nich hovoríš? Sú to žiaci základné školy samozrejme, takže tie vedomosti ešte nie sú, no ale teda pochvál ich a pochvál sa. Tak na to, že sú teda zo základnej školy, tak je to oveľa lepšie, ako som čakal, keď sme sem išli. Keď sme tu boli a robia také akože pokroky, že na to, že sú takí mladí, tak čakal som, že to budú horšie chápať, tak by sa dalo chápať, ale to je ťažšie chápať. Ale chápu to rýchlo, učia sa rýchlo, robia dobre na to, akí sú mladí. Dobre, a opačne, čo možno by si im vytkol, že, a možno im to si nieraz povedal pri tom filmovaní, čoho by sa mali mohli vyvarovať? Tak nie ani tak s robotov, ale skôr tým, ako zarábajú s tými vecami, že väčší pozor na kameru a takto, že keď niečo nosia, tak na to dáva väčší pozor. Mm-hmm. A kde si veci postavia a takto. Mm-hmm. To bude asi tým, že to nie je ich. Takže no. Na to si zvyknú, keď si raz zarobia a kúpia si vlastný foťak, vlastnú kameru a vlastný statív. Mm-hmm. Za tie 3 roky, čo študujem fotografiu, asi vymyslieť dobrý nápad a potom to spracovať tak, aby som s tým bola spokojná. Vymyslieť to vlastne od začiatku. Prísť nápadom, spracovať to a odprezentovať si to tak, aby som bola spokojná s tým, čo vzniklo. Čiže nejaká tá technika, teda zvládnutie nejakej techniky a programov a samotného fotoaparátu ťa až tak netrápilo, nepotrápilo, ale skôr tie nápady, hej? Keďže už sa venujem tomu asi od 7. triedy na základnej škole, tak plus minus tú techniku mám zvládnutú, ako funguje fotoaparát a tieto veci. A programy, keď niečo potrebujem, tak si pozriem návod a snažím sa to naučiť, zapamätať si to. Dobre, no už tu ste, teda chodievate sem na základnú školu, už ste tu párkrát boli takto pomáhať na takýto, nazvime to, krúžok. Čo teda, ako vyzerajú tie decká po tej stránke odbornosti, respektíve neodbornosti, darí sa im a ako sa tebe darí v úlohe pedagóga? Úloha pedagóga znie fakt vtipne, ale decká sú šikovné s tými, s ktorými sme pracovali my. Myslím že si, že keď budú akože pracovať na sebe ďalej, tak majú šancu to dotiahnuť ďaleko. Ak ich to baví a budú sa ďalej tomu venovať. Tá vízia je nasmerovaná na dlhodobú spoluprácu, jednakže
tá kooperácia medzi školami v regióne by podľa môjho názoru mala byť oveľa tesnejšia. A naozaj príklad aj takejto spolupráce ukazuje, že viem spolupracovať aj s ostatnými školami a tvoriť nejaké spoločné diela, ktoré môžu byť zaujímavé nielen pre deti alebo pre nás, ale aj pre širokú verejnosť, práve keď výsledkom takejto spolupráce môže byť niečo ako školská televízia. Mňa zaujíma akože aj technika a aj akože potom výsledok, ktorý z toho vyjde, že ja niečo natočím a potom z toho vyjde nejaký celok a že to má hlavu a petu a že sa z toho dá niečo vyrobiť potom. Mm-hmm. No a už si aj predtým teda niečo skúšal doma možno alebo niekde inde? Ani nie, to bol taký môj prvý raz, čo som to začal tak. Čiže to bol tvoj sen v podstate, že ťa to zaujíma a práve preto ani si... Ani nie, ale tak. Nie? Či kto ťa nahovoril sem prísť? No ja som sa sám rozhodol ísť. No lebo si to tak povedal, že to nebol ani tvoj sen, takže to vyzeralo ako keby si z donútenia. No a teda už si niečo robil, niečo možno aj vyrobil, však pre tebou hovorili spolužiaci, že už ste nejaké tie reportáže vyrobili. Tak ako ti to išlo a ako si s výsledkom spokojný? No... Tá reportáž, ktorú som ja robil, tak tá bola taká ešte priemerná a ešte sa musím učiť, ako to poriadne spraviť. Mm. No a čo je ťažšie? Je ťažšie ovládať, obsluhovať tú techniku? Alebo to ostatné, to tvorčie za tým? Ťažšie podľa mňa to ostatné, pretože kameru akože iba nastavíme a tak, ale za tým sa skrýva ešte, že musíme nasmerovať ľudí, ako sa majú stáť, ako to majú povedať a také ostatné veci okolo toho. Našim plánom je samozrejme v prvom rade s tými žiakmi, ktorí už pracujú v tomto útvare, pracovať naozaj na čo najprofesionálnejšej úrovni, tak aby žiaci v rámci svojich vekových možností dokázali zvládnuť tú prácu, ktorú teda chcú v rámci televízie robiť. Samozrejme, vzhľadom na to, že tie možnosti máme len také, aké máme, nie je možné takýto projekt robiť masovo. Čiže naozaj je tam istý mechanizmus, ktorý nám umožňuje pracovať len s nejakým počtom detí. Čiže nevieme viesť internetovú televíziu s 50 deťmi. To jednoducho také možnosti nemáme, ale v každom prípade stále máme otvorené dvere pre nových žiakov, ktorí takáto práca zaujme a naozaj sú ochotní nielen začať, ale aj vytrvať pri takejto práci, lebo nevždy je to zábava, nevždy je to len veselé, niekedy naozaj treba stráviť aj hodiny za strihacím softverom alebo stráviť hodiny pred kamerou a stále prechádzať znovu a znovu zábery, aby to bolo naozaj dobré. No a na to potrebujeme samozrejme aj dovybaviť nejakou technikou. Naša škola z vlastných prostriedkov nejakú tú základnú techniku zakúpila. Takisto od Združenia rodičov sme dostali napríklad to mobilné videoštúdio. To sme dostali zasa z iných prostriedkov. No a samozrejme veríme, že sa nám podarí zapojiť aj do tohto projektu aj takú verejnosť, ktorá by nám bola napríklad schopná zakúpiť alebo prispieť na zakúpenie techniky napríklad na záznam zvuku alebo pre mobilné svetla a tak ďalej. To sú naozaj pomerne veľké položky, ktoré potrebujeme, ak chceme robiť tú prácu čo najkvalitnejšie. No a my sa samozrejme budeme tešiť na ďalšie reportáže a možno aj akožto príspevky do televízie Panoráma. Ďakujem. Budem vás čakať.